Ten začiatok bolo dobré rozhodnutie, odvážne, ale dobré rozhodnutie, ktoré neľutujem. Som rád, že som ho pred tými 30 rokmi urobil a dalo to priestor na sebarealizáciu nielen mne, nielen našej rodine, ale aj množstvu kolegyň a kolegov, s ktorými tú káru tých 30 rokov ťaháme. V TVD pracujem od jej vzniku. Za ten čas som videl všetky zmeny, ktoré sa tu udiali. Musí to človeka istým spôsobom naplňať a niečomu veriť. V čase, keď som sem nastupoval, tak ma zaujalo to, že to bola firma, ktorá vznikla úplne od začiatku. Možno je TVD aj dobrým príkladom, ako sa dá začať podnikať naozaj s málom, lebo to naše podnikanie začalo s ekvivalentom dnešných 1000 eur. A bolo to naozaj podnikanie step by step, postupný rozvoj. A na to chcelo to dlhšie obdobie a samozrejme chcelo to aj to dobré rozhodovanie sa počas tých jednotlivých príležitostí, ktoré život donáša, lebo podnikanie je dobré rozhodovanie sa a využitie tých dobrých príležitostí, ktoré život pred vás postaví. Dôležití sú hlavne ľudia, ktorí tam pracujú a ľudia, ktorí sú na tom správnom mieste. Vtedy sa dá teda dosiahnuť aj takéto niečo, ako to vidíme. Keď sa riaditeľ zmenil o tom, že sa uvažuje s výstavbou nového TVD tu v priestoroch, tak som bol asi ten najšťastnejší. Keď sa stavba stavala, tak som vždycky z tej Kremničky aspoň raz za 2 týždne prišiel tu a pozrel som sa teda, čo sa nové postavilo, ako tá stavba napreduje. My ako výrobcovia drevených a dnes už aj drevohliníkových okien ste pre nás generálnym dodávateľom kovania. Za tých 30 rokov sme vybudovali priam rodinný vzťah. Práca s vami je vzorom pre spoluprácu dvoch partnerov, ktorí chcú niečo dokázať. Vo firme TVD som 13. rok, už od roku 2011. Postupne som bol na rôznych pozíciách od predajne cez sklad, dispatching. Teraz robím posledných 6 rokov obchodného zástupcu. Je tu taká rodinná, príjemná atmosféra. Veľa rečí nebolo treba medzi nami ani medzi chlapcami viesť, pretože vždy každý vedel, čo má robiť. No a vidím, že aj teraz sú chlapci naozaj na správnom mieste a som na to patrične hrdá. Samozrejme musím zdôrazniť aj to, že nešlo by to bez našich zlatých neviest, pretože bez zázemia rodinného by sa nedala robiť taká robota, ako teda chlapci robia. Od vzniku firmy máme v DNA rodinné podnikanie a toto rodinné podnikanie sa snažíme prenášať aj do vzťahu s našimi klientami, zákazníkmi a kolegami. Do budúcna to možno nebude stačiť a preto už dnes veľa investujeme práve do kvalitných ľudí, moderných logistických technológií a zrýchľovania interných procesov. Dúfame, že toto je investícia, ktorá prinesie práve našim zákazníkom tú pridanú hodnotu, ktorú od nás očakávajú. Zaoberáme sa hlavne detailami, čiže nerobíme iba nábytok, ale riešime interiéry komplexne. Architekti a bytoví dizajnéri kladú dôraz na neštandardnejšie nábytky, ktoré si vyžadujú neštandardné kovania a iné riešenia. V tejto fáze nám pomáha aj TVD. Keď potrebujeme niečo vyriešiť, tak sa vieme na nich obrátiť, vedia nám poradiť, pomôcť, vieme veci odkonzultovať a tým pádom vieme zákazníkovi dodať presne to, čo mu architekt alebo dizajner navrhol. Posledných 5 rokov bolo náročných. Najbližšie roky budú tiež výživné, nakoľko predpokladáme, že príde nejaká forma recesie. V každom prípade sme na dlhej ceste, na ktorej budujeme úspešnú firmu. Takže ako každý deň za dňom a krok za krokom postupne robíme tú prácu a tá nás baví. Takže toto je taký ten odkaz, ktorý sa snažíme dostať aj medzi našich ľudí, aby sme proste budovali
budovali postupne a s radosťou. Ja som veľmi rád, že TVD sa dožilo úspešne 30 rokov, že je to úspešný príbeh. Som veľmi rád, že sa vytvorila taká komunita, nielen vo vnútri firmy, ale aj v jeho okolí, spoločenstvo zákazníkov, kolegyň a kolegov v TVD. To, čo my robíme, vytvára podhubie, preto aby sa na Slovensku dalo dobre podnikať, aby tu boli kvalitné a moderné materiály. A ja by som chcel do budúcna popriať, aby táto činnosť, tak ako doteraz tých 30 rokov prebiehala, aby sa aj v budúcich dekádach vlastne tá myšlienka darila udržovať a aby to fungovalo ďalej.